Takže dobré ráno, hlásime sa z chaty. Prvá noc nejak to prežili sme to, ale ráno bolo nejaké inkriminované. Povie nám viac o tom Matúš Marevka, hráč z Darebákov. Takže čo nám k tomu poviete, čo sa stalo v dnešnom ráne? Ja som sa zobudil, chlapci ma volali na hotdog do Tatranskej Lomnice, na lyžiarske stredisko do bufetu. A zrazu prídem tu, že vraj Dominik nejako zaparkoval ku stromu. A prišiel som sem. Povedzte mi podrobnejšie k tomu, ako to mohol zaparkovať tu presne do toho dupňaka. Keď vidíte, ako tu má miesto, tu má miesto úplne voľné a presne trafí rovno do neho. Poviete mi niečo k tomu viac? Tak ja som už videl hocičo, ale tento pňák, ja môžem to posvedčiť, ja som to videl, doslova zautočil na Dominika. Tento pňák doslova najebal do jeho auta. Dominik len chcel vycúvať proste a tento pňák zrazu 2 kroky vedľa. On bol pri sám Bohu tu. Tento pňák na chvíľočku bol sem. A vrátil sa späť? Áno. Následne z Dominika sme chceli odhovoriť, pňák sa posunul, kým sme sa nepozerali, lebo to je ako to histórii, až tie veci, keď nevidíš, proste sa posúvajú. A chceli sme ho odhovoriť a ďalšie inkriminované veci sa stali. Okay. Povedzte nám k tomu viac, lebo ráno to bolo asi drsné pre vás. Vidíme ako v vašom pohľade, že bolo to veľmi ťažké. Ťažké to bolo, hlavne z toho dôvodu, že som nespal. Nespal som ja, nespal Anton Andráš. A vlastne to sme dvaja, čo sme nespali. Ostatok všetko si podriemalo troška, ale Dominik si podriemal a chcel šoferovať na ten hotdog, ako som spomínal. Chcel vyhrať tento strom na ňo. Tento strom! Rozkopem ho na ňo zautočil. A následne, ako Dominik už napravili sme nárazík, všetko vajca meso guláš. Chcel vyjehať, tak najskôr sa stalo to, že zatratil Tona Andráša. Proste, ja si myslím, že keby sme mali teraz momentálny záber na Tona Andráša, dúfam, že režia ho postihne v nejakom inom videu, tak by videli, že Tono skoro mal po nohách proste. A ďalej sa stali ešte ďalšie veci tam proste ďalej, keď môžem poprosiť kameru. Áno, samozrejme, môžeme prejsť tomu inkriminované miesto. Takže kde sa to stalo presne? Odtiaľ to, tejto zakruty, som šiel na kapote, ja pomaly až po hlavnú cestu. Môžeme ukázať, že som špinavý, kde som... Ježiš, to čo sa stalo? Chcel som ho zastaviť, aby nejehal na hlavnú cestu. Proste ma zobral na kapotu, tak som sa chytil a šiel som. Až rovno ku hlavnej ceste? No pomaly až ku hlavnej. Tam ste spadli, alebo ako? Nie, on zastavil, ale chvála Bohu, som sa držal a nespadol som. Tak som rozumne odišiel a chlapec vyjehal. A to je všetko, čo by som vám dneska povedal. Takže, Darebáci do TV. Ďakujeme. Nazdar. Darebáci TV, majte sa krásne. Aj tak tú ligu vyhráme. Zajtra to bude na YouTube. Majte sa krásne.